Štúdium v oblasti obchodu a služieb malo v Topolčanoch svoje miesto už v 80. rokoch. V roku 1983 bolo zriadené Stredné odborné učilište obchodné. O rok neskôr opustili jeho brány prví absolventi, ktorých boli do dnešného dňa tisíce. Všetkých do dospelosti doviedol súčasný riaditeľ školy, ktorý na škole pôsobí od jej vzniku. Najvyššiu funkciu vykonáva od roku 1999. Možno, že to malo aj nejaké výhody, že som bol s tým prostredím zžitý a nemal som nejaké problémy tam adaptovať sa v novom prostredí. No a začali sme pracovať trošku potom, dá sa povedať, aj na celkovom imidži školy a na celkovej premene školy. Tak ako sa menila štátna a verejná správa, vývojom prešla aj škola, cez združenú až k dnešnej strednej odbornej. Záujem detí a rodičov sa podpísal na ponuke odborov. Škola sa profilovala, dá sa povedať, na ten obchod a na tieto odbory. Samozrejme, ten záujem sa menil, áno, a tie odbory niektoré nám začali upadať a nezáujem, že ako spôsobilo tieto odbory, že tieto odbory pomaly išli do otlmu. Škola ich vyradila zo siete a profilovali sme trochu ináč. V súčasnosti Stredná odborná škola obchodu a služieb v Topolčanoch ponúka štúdium v učebných odboroch kuchár, čašník, servírka, v študijných odboroch kuchár, čašník, servírka, obchodný pracovník, pracovník marketingu, hotelová akadémia a v nadstavbovom štúdiu spoločné stravovanie a podnikanie v remeslách a službách. Otvorenie odboru Hotelová akadémia bolo veľkým snom riaditeľa školy. Potešilo ho, že prví absolventi si maturitné vysvedčenia mohli prevziať priamo na pôde Mestského úradu v Topolčanoch. Nastal taký vývoj v tom, že od tých predávackých odborov a od toho stredného odborného učilišťa sme sa v podstate profilovali na služby v hotelierskej gastronómii, v cestovnom ruchu. Ja mám z toho tiež veľkú radosť, že sa niečo podarilo pre zvýšenie kvality školstva na Slovensku a teda aj v Topolčanoch a myslím si, že to napomôže aj rozvoju cestovnému ruchu v regióne mesta Topolčany. Deti, ktorí chceli chodiť na hotelovú akadémiu, nemali možnosť túto Topolčanov navštevovať, teda museli cestovať ďalej a to aj zvyšovalo aj náklady na štúdium a teda myslím, že to uvítali. Sprvu to nebolo moje rozhodnutie, bolo to skôr rozhodnutie mojej mamy, ale neskôr samozrejme som si začal užívať tento odbor a viac teda to aj chápať, že som teda študentom tejto prestížnejšej školy novootvorenej a ďalej neskôr ma to teda začalo aj baviť a samozrejme som rád, že som teda absolvoval túto školu. V prvom rade ma zaujali to, že tu sa dosť kladie dôraz na jazyky a ja som tak bola vždy jazykovo založená. A bolo to niečo nové a nechcela som gymnázium alebo niečo z tohoto sme mali aj výučný list, aj maturitu, čo sa určite oplatí veľmi. No ja by som rada chcela ísť študovať na vysokú školu, dúfam, že sa mi to podarí, ale ako vždy využívam hlavne prax. Že nemám problém nájsť si zamestnanie ako čašnička alebo v rôznych hoteloch. Myslím si, že skutočne ako majú kvalitné vzdelanie, niektorí pokračujú ďalej, niektorí chcú skúsiť robiť niekde vo svete a myslím, že tiež na učenie sa rozvoja cestovného ruchu aj to bude dobrá alternatíva. Výsledky dokazujú, že to bol správny krok a že tá hotelová akadémia v Topolčanoch si myslím, že svojimi výsledkami alebo aj akcie, ktoré poriadame v rámci hotelovej akadémie, takže nás reprezentujú na takej úrovni, že sa nemusíme hanbiť. Študenti Strednej odbornej školy obchodu a služieb v Topolčanoch získajú počas štúdia nielen teoretické vedomosti, ale aj praktické skúsenosti. Výučba odborného výcviku sa realizuje v prevádzkových jednotkách, prevádzkach a odborných učebniach s moderným vybavením. Prvú skupinu tvoria učebne pre prípravu žiakov pre obchod, druhá skupina je zameraná na odbory spoločného stravovania. Ja si osobne myslím, že z roka na rok je viacej možností pre tie deti. Aj čo sa týka technológií, je to všetko dopredu. Máme nové stroje, nové prístroje, je moderná gastronómia teraz, vlastne tej sa veľmi venujeme, či už servisu, či už príprave jedál. Čiže v tomto sa to určite zmenilo oproti minulosti. Odborný výcvik predstavuje dôležitú súčasť výučby a preto naň dozerajú erudovaní majstri odbornej výchovy. Skúsenosti idú už rokmi. 16-17 rokov je veľa. Stále sa zdokonalujeme. Študujeme cez internet, nová literatúra, učebnice, chodíme na kurzy vzdelávania, takže je nám umožnené sa ďalej vzdelávať, takže by som povedala, že je to dostačujúce pre nás. Tohto šikovného tretiaka z odboru Hotelová akadémia majsterky naučili aj toto. Ja som to chcel sám vyskúšať, lebo som to videl v televízii, bolo to dosť zaujímavé, tak som to chcel vyskúšať sám. Na prvýkrát sa mi to podarilo
a chcem to aj ďalej skúšať, lebo sa mi to páči. Primátor mesta Topolčany na slávnostnom vyradení prvých absolventov študijného odboru Hotelová akadémia spomenul, že niektorí chcú odísť pracovať do zahraničia. Na vlastnej koži takúto skúsenosť zažívajú už ako študenti Strednej odbornej školy obchodu a služieb. Rôzne stáže a študijné pobyty sú tu bežnou vecou. Napríklad Peter zo Šabľou strávil mesiac v českom kúpeľnom meste Klimkovice. Bolo to niečo novšie pre mňa, lebo som to ešte také nezažil veci a dalo mi to veľa. Páčilo sa mi tam, získali sme tam Europass a vlastne je to také plus do budúcnosti mojej. Ďakujem škole za to, že som tu a baví ma to. Som v 3. ročníku a uvidíme, čo to ešte dá tie 2 ročníky. Šikovnými rukami sa to len tak hemží aj v kuchyni, kde vznikajú priam umelecké diela. O odbor kuchár-čašník je medzi uchádzačmi o štúdium záujem už 20 rokov. Tá doba ide dopredu a že sú to také, že vychovávame tých žiakov už podľa moderných trendov. Máme možnosť, vtedy nebola taká možnosť pred tými 20 rokmi, ale teraz je možnosť. Či v servírovaní, či v stolovaní, či v modernom ponímaní, modernom podávaní tých jedál. Takže o to je to také kvalitnejšie, také zaujímavejšie. Sú to obyčajné jedlá, dajú sa podať v modernom trende na peknom tanieri a proste servírovať to tak, že je to niečo modernejšie a krajšie. Hlavná majsterka čaruje nielen v škole, ale aj vo svojom voľnom čase. Dozvedeli sme sa, že zo všakovakých darov Zeme vytvára nádherné obrazy. Posledným bol dokonca portrét pápeža, ktorý vznikol z vysypanej múky, škorice a kávy. Veľkou inšpiráciou je nielen pre svojich zverencov, ale aj kolegov. Kvality svojich zamestnancov oceňuje aj sám riaditeľ. Máme kvalitný pedagogický zbor, či sú to už učiteľe na teoretickom vyučovaní alebo majstri odborného výcviku. A myslím si, že môžem úplne zodpovedne povedať, že máme, by som povedal tak, nechcem nejak, nie že nadpriemerne, akože kvalifikovaný, ale myslím si, že veľmi dobrý kolektív. Napriek tomu ho však škrie skutočnosť, že slovenské školstvo je vo všeobecnosti prefeminizované. No vraj aj s týmto si onedlho poradí. Podobne ako zvláda zháňať financie na čo najkvalitnejšie vybavenie pre študentov. Hlavný zdroj príjmov, ktorý nám slúži na dobudovanie, vybavenie a tak ďalej, je z podnikateľskej činnosti, čiže z vlastných zdrojov, ktorú máme, túto podnikateľskú činnosť, a myslím si, že za tých 10-12 rokov to sú už ozaj, dá sa povedať, milióny v eurách, čo sme investovali do školy. Stredná odborná škola obchodu a služieb v Topolčanoch prevádzkuje bufet, reštauráciu, prenajíma spoločenskú sálu, pripravuje rauty na spoločenské podujatia od osláv životných jubileí cez stužkové slávnosti až po svadby. Podľa dostupných informácií sú jej služby zarezervované na rok a pol dopredu. Financie na modernizáciu školy sa získavajú aj z odpisu 2% z daní či z grantových programov. Ten projekt sa týkal ekonomických predmetov, ako sú teda marketing, ekonomika, management, cvičná firma, podnikanie, keďže máme tých odborov trošičku viac. No a samozrejme snažili sme sa v tom projekte prepojiť tú teóriu s tou praxou. Zároveň ten projekt obsahoval aj spoluprácu s jazykovými znalosťami, to znamená, že spolupracovali sme aj s jazykármi, angličinármi, nemčinármi, a spolu sme v podstate vytvorili niečo také, čo by bolo teda veľmi vhodné a výhodné pre využitie na teoretickom vyučovaní. Nie len teda z odborných predmetov, ale aj tie jazykové schopnosti, aby sa tam trošičku rozšírili. Naša škola týmto získala vybavenie jednej odbornej ekonomickej učebne. Potom sme vlastne vytvorili dohromady asi 40 makiet, pričom sú jednak z účtovníctva, z marketingu a v obidvoch cudzích jazykoch, aj v nemčine, aj v angličtine. Ďalej sme vytvorili knihu prípadových štúdií z marketingu, ktorá je orientovaná aj na slovenský, aj na medzinárodný trh, a knihu základných pojmov z marketingu, čo vlastne dopomôže našim žiakom aj do budúcna nejakým spôsobom, aby sa vedeli orientovať v tých základných pojmoch. Ďalej sme vytvárali učebné texty, ktoré nám pomáhajú pri výuke, to znamená, že nám zjednodušujú a zľahčujú výuku, kde vlastne využívame premietané prostredníctvom interaktívnej tabule, a takisto sme si vytvorili v jednotlivých predmetov testy, ktoré sme následne teda otestovali na žiakoch, ako chápu učivo a ako to vlastne všetko dopadlo. Zástupkyne učiteľov odborných predmetov veria, že ich vynaloženú snahu ocenia aj noví študenti, pretože pri nástupe do školy nemajú takmer žiadne znalosti z ekonomických predmetov. Toho sa však netreba obávať. Stredná odborná škola obchodu a služieb v Topolčanoch má obrovské možnosti, pokiaľ vás láka práca v gastronómii či cestovnom ruchu. A dokonca vie uspokojiť aj súťaživého ducha, či už vás láka šport, alebo napríklad miešanie drinkov. Taký top výsledok, ktorý sme dosiahli, tak myslím si, že to bolo pred 4 rokmi v Prešove,
A to bola medzinárodná súťaž barmanská, kde bolo 15 štátov zúčastnených, čiže to bolo s medzinárodnou účasťou. A tam sme vyhrali v podstate všetky ceny. Získali sme prvé miesto v družstvách, v jednotlivcov, putovný pohár, predsedu Prešovského samosprávneho kraja. Čiže, a boli tam hotelové akadémie, boli tam s medzinárodnou účasťou teda školy a to bol asi taký najväčší úspech, ktorý sme získali. Malým veľkým víťazstvom je aj fakt, že škola napĺňa plán výkonu, ktorý si stanoví a každoročne má stabilný počet študentov. 25% z nich pochádza priamo z Topolčian, zvyšných 75% je denne dochádzajúcich. Škola má však k dispozícii vlastný internát, ktorý je centrálnym internátom pre stredné školy v meste. Rovnako ako škola nachádza sa v srdci Topolčian, presne tam, kde si rokmi našla svoje miesto aj samotná stredná odborná škola obchodu a služieb.